Pred pár dňami sa mi dostal do ruky taký zaujímavý prieskum spoločnosti Regus, ktorá sa pýtala veľkého množstva podnikateľov, či kaviareň považujú za vhodné miesto na prácu. Na nešťastie väčšina z nich odpovedala, že nie. Ja osobne na druhú stranu kaviareň považujem za skvelé pracovné miesto, pokiaľ sa viete na prácu z kaviarne nejakým spôsobom pripraviť. A o tom by som dnes hovoril vo svojom videopríspevku. Vitajte na mojom blogu alebo videokanáli, moje meno je Martin Prodaj, som lektor a coach a dnes by som sa s vami rád rozprával o tom, aké podmienky alebo aké faktory by mali byť splnené, aby ste naozaj pri práci z kaviarne dosiahli patričný výsledok alebo boli patrične efektívni. Predovšetkým, pre koho je kaviareň ako taká kaviareň, čajovňa, reštaurácia, na tom v podstate akoby nezáleží. Je to nejaké verejné miesto, kam prídete, najčastejšie s počítačom, objednáte si tam nejaký nápoj, kávu alebo čaj a začnete pracovať. A aké podmienky alebo aké elementy by mali byť splnené, aby ste naozaj v takomto kaviarenskom prostredí skutočne dokázali urobiť nejakú prácu. Pretože je pravda, že kaviareň ako taká nie je úplne vhodná pre každého človeka, nie je úplne vhodná pre každý typ práce, ale pokiaľ sa na to dokážete pripraviť, dokážete s tým nejakým spôsobom kalkulovať, tak naozaj z tohto príjemného pracovného miesta môžete dosiahnuť aj zaujímavé výsledky. Najprv, čo hovorila tá štatistika, že aké sú teda tie protinázory alebo tie prekážky, ktoré vlastne bránia človeku byť efektívny pri práci z takého kaviarenského prostredia. Predovšetkým je to kancelárske vybavenie. Tak, to je jasné. V kaviarni, málo ktorej kaviarni, pokiaľ je to skutočne kaviareň ako taká a není to nejaká moderná kaviareň, ktorá už ráta s tým, že sa bude zameriavať na nejakú špecifickú cieľovú skupinu ľudí, podnikateľov, ktorí napríklad nemajú nejaké vlastné priestory, tak nemá napríklad tlačiareň, nemá kopírku, ktorá by bola voľne použitá alebo použiteľná teda pre návštevníkov tej kaviarne. Takže áno, to je pravda. Pokiaľ potrebujete k vašej práci určité špecifické kancelárske vybavenie, ako je teda spomínaná kopírka, tlačiareň, neviem si ešte predstaviť, čo ďalšie by tam mohlo byť, nejaké iné zariadenie alebo iná technika, ktorú potrebujete, tak naozaj kaviareň nie je úplne vhodným prostredím. To teda znamená, že by ste si mali pre prácu v kaviarenskom prostredí voliť taký typ aktivity alebo taký typ činnosti, ktorý zvládnete povedzme len s minimálnym technickým vybavením. A tým minimálnym technickým vybavením mám na mysli predovšetkým počítač alebo hlavne počítač a mobilný telefón, ktorý by teda vám mal pomôcť vybaviť 99% tej vašej práce. Takže nevyberajte si do kaviarne činnosti, aktivity, ktoré vás čakajú, ale ktoré si vyžadujú nejaké technické vybavenie, ktoré budete potrebovať a ktoré s najväčšou pravdepodobnosťou v tej kaviarni nemajú. Takže ďalšou prekážkou je nízka miera súkromia. Opäť je to o tom, aký typ kaviarne si vyberiete. Sú kaviarne, ktoré naozaj sú akoby plné ľudí, je tam veľká premávka, veľký trafik. A na druhú stranu sú to aj kaviarne, ktoré sú skôr také komornejšie, menšie, tých ľudí je tam málo, alebo keď tam prídete v určitých časových údobiach toho dňa, tak je povedzme celá kaviarne akoby prázdna. To je jedna vec. A druhá vec je, že pokiaľ potrebujete pracovať na veciach, ktoré si vyžadujú nejaké súkromie, to znamená, že potrebujete vybavovať telefonáty, ktoré naozaj by nemalo počuť nejaké tretie ucho, alebo potrebujete preberať s klientom alebo s klientami nejaké dôverné záležitosti, tak to je opäť ten typ práce, ktorý s najväčšou pravdepodobnosťou sa nebude úplne celkom dobre hodiť do toho kaviarenského prostredia. Takže na takýto typ práce, ktorý si vyžaduje nejakú dôvernosť, tak skôr zvolte nejaký iný typ pracovného prostredia. To môže byť nejaká kancelária, ktorú si nakrátko prenajmete, to môže byť priestor v nejakom coworkingovom centre napríklad a podobne. Ďalšou takou prekážkou, a teda skutočne to musím povedať, že to dokáže naštvať aj mňa, je pomalé alebo častokrát padajúce pripojenie na internet. Pokiaľ pracujete na nejakom internetovom projekte alebo potrebujete surfovať po internete, potrebujete si čekovať statusy na Facebooku alebo potrebujete uploadovať nejaké súbory, tak naozaj toto môže byť veľmi veľká prekážka.
Dve riešenia ma k tomuto napadajú. Prvé riešenie je mať so sebou vlastný nejaký modem alebo telefón, ktorý vám umožňuje pripojiť sa na internet, ktorý si akoby vyplatíte zo svojho vrecka. Druhá vec alebo druhé riešenie je snažiť sa nájsť takú kaviareň, kde naozaj to internetové pripojenie je kvalitné, nepadá a umožňuje napríklad prehrávať video alebo uploadovať alebo downloadovať aj väčšie súbory. A opäť je to o tom, aby ste si vedeli vytipovať takúto kaviareň alebo takéto prostredie, ktoré vám bude vyhovovať aj z tohto hľadiska. Ďalším takým faktorom alebo skutočnosťou, ktorá rozhoduje o tom, či preflákate ten čas, ktorý v tej kaviarni strávite, je, či máte nejaký plán. A je dobré mať nejaký plán toho, čo vlastne v tom prostredí chcete urobiť. Ono je totiž veľmi také lákajúce, keď prídete do toho kaviarenského prostredia, nechať sa akoby unášať takým tým prúdom toho diania, tým bzukotom, tým ruchotom, ktorý tam niekde v pozadí je, voľne surfať po internete. Ale čo sa týka nejakej produktivity vašej práce, tak to určite není vhodné myšlienkové nastavenie a skutočne sa môže stať, že prejde hodina, dve a vy zrazu zistíte, že ste vlastne nič neurobili. To znamená, že je dobré ísť do tej kaviarne s jasným plánom. Povedzme, napíšem článok, vybavím tieto maily, prezriem si tieto fotografie, prezriem si tieto videá a tak ďalej. A malo by to teda logicky súvisieť nejak s aktivitou alebo s prácou, ktorú robíte. Ak hovoríme o vyrušovaní alebo o ruchoch, ktoré v tej kaviarni prirodzene a logicky sú, tak záleží to od typu človeka. Sú ľudia, ktorí sa dokážu sústrediť napriek tomu, že je tam nejaké to pozadie, nejaký ten ruch. Pokiaľ patríte alebo do druhej skupiny ľudí, ktorí sa povedzme ťažšie sústredia, tak napríklad doporučujem, aby ste mali so sebou nejaké sluchátka, do toho si pustiť nejakú hudbu, ktorá vám umožní akoby sústrediť sa. Takže kaviarenské prostredie je super. Nemyslím si osobne, že je to úplne a absolútne nevyhovujúce pracovné prostredie, len je potrebné mať na mysli nejaké skutočnosti, ktoré, a pokiaľ sú dodržané, pokiaľ dbáte na ne, tak aj z tej kaviarne dokážete urobiť celkom slušný kus práce. A v tom vám držím palce. Majte sa zatiaľ.